je začiatok výpadku. Dovolali ste sa na hlasovanie poruch dodávky elektrickej energie Stredoslovenskej distribučnej, pokiaľ voláte z oblasti Banská Bela, Banská Štiavnice, Banský Studenec, Dubové, Sklené, Horný Turček, Počúvadlo, Nová Baňa, Loznica, Záhumie, Rudno nad Hronom. Hello. Dobré ráno prajem. Nejde nám elektrína? Áno, Sampor. Podľa toho, čo... Presne tak. Momentálne bežíme na diesel. Podľa toho, čo mám tu v záznamoch, tak nám to nejde asi už po 1:30 v noci. A keď sa tak letmo pozerám teraz von z okna, tak vidím, že v Lukavici tiež to má, takže to bude asi tu na také väčšie. Všetko dobré, nech sa vám darí. Dovi. Čaute, to je Michal. Nejakým zázrakom už elektrínu u nás máme, aj keď teda v okolí ešte stále zúri kalamita. Tí z vás, ktorí sledujú môj účet na Twitteri, tak vedia, že som pred týždňom čosi bol chorý, bol som na PNK, takže som trávil čas tu na v cele a vždy som mal chuť natočiť nejaké video, že teda ako to vyzerá, keď je človek chorý v kláštore. Ale keď je človek chorý v kláštore, tak nemá vôbec chuť natáčať video, takže som nič nenatočil. A zasa ako ani tam není veľmi tak čo natáčať, pretože principiálne to vyzerá tak, že jednoducho ostanem hlavne teda v týchto priestoroch tu a asi tak. Viac menej nič sa takého špeciálneho nedieje. Je určený vždycky nejaký brat, je to jedna z tých ročných služieb u nás, ktorý je infirmár, v tomto prípade je to brat Marian, ktorý má na starosti chorých, takže ten mi nosil jedlo sem, čiže človek sa stravuje u seba v tom čase, keď je chorý, keď je v cele. Keď je niekto brat, tak mu donesú aj sveté príjmanie a keďže ja som kňaz, tak mi neostalo nič iné, než si slúžiť svätú omšu tiež tu v cele. Možno je to tak trošku také zvláštne pre niekoho zvonka, že kňaz slúži sám svätú omšu, ale je to čosi, čo je jednoducho súčasťou našej tradície, pretože benediktíni sú aj pustovníci a vôbec teda tých pustovníckych fóriem nízkeho života je dosť veľa v cirkvi, takže máme na to dokonca aj vlastné predpisy liturgické. Čo je ale také trochu zvláštne je to, že slúžim do svätú omšu u seba v cele, pretože čo je viac menej tak znúdzecnosť, pretože zatiaľ ešte nemáme možnosť kde inde tú svätú omšu slúžiť. Keď bude kláštor hotový, tak budeme mať v tej novej budove aj infirmárku pre tých, ktorí sú dlhšie chorí alebo imobilní a aj kaplnku, v ktorej práve tí chorí budú môcť slúžiť svätú omšu, takže to bude trošku jednoduchšie. Aj praktickejšie. Keď však o tom všetkom hovorím, tak zároveň mi nedá nespomenúť spolubrata, ktorý sa momentálne borí s oveľa väčšími problémami než nejaké moje zapálené hrdlo. A to je brat Dominik Mária, ktorý mal ešte na jeseň minulého roku úraz. Podarilo sa mu pri zváraní, strelilo mu vlastne do ucha kus vlastne rozžeraveného materiálu. No a s tým sa vlastne borí chudák stále. Teraz v tejto chvíli je v Rooseveltke, leží tam v Bystrici v nemocnici už vyše mesiaca. Má za sebou 4 operácie a bohužiaľ má stále problémy. Je to tak trošku aj taká záhada pre doktorov, že prečo vlastne sa to stále nezlepšuje a prečo je to stále také, aké to je. Nie je to vôbec jednoduchá situácia, takže chcel by som vás touto cestou tiež poprosiť o modlitby za nášho spolubrata Dominika Máriu, lebo je to naozaj ako dosť vážna situácia a dúfame, že sa z toho nejakým spôsobom dostane, ale nie je to vôbec jednoduché.
začínam službu v kuchyni, respektíve začal som už včera, dneska máme pondelok. Keby niekto chcel vedieť, čo máme dneska v pondelok na obede, tak polievka je tzv. TPP, čiže typická pondelková polievka, čo je vlastne paradajková polievka, prerobená zo včerajšieho nedeľného vývaru. Okrem toho je tu ešte jeden extra vývarík, ktorý je pre dietárov. My budeme mať risotto, ktoré ešte není hotové, ale teda risotto v tomto slovenskom slova zmysle. A máme tu aj brigádnikov a brigádnici budú mať trošku lepšie, budú mať zajačika a k tomu ešte šaláda, tak u nás sa ešte robí ryža. No, ale nie je to nič takého extra zložitého, žiaden nejaký špeciálny extra obed, ako to väčšinou v pondelky býva. Minulý týždeň som bol tiež v Bratislave. Mali sme jedno stretnutie v rámci KVRPS, konferencie vyšších reholných predstavených na Slovensku, kde som trošku zaangažovaný a zamestnaný, ale zatiaľ si ešte nechám detaily pre seba, ale keď spravíme to, čo sa chystá, možno to potrebovať nejakých pár týždňov znova, tak určite spravím trošku reklamu na niektoré projekty, ktoré robí konferencia vyšších reholných predstavení na Slovensku. No, stihol som si ešte povysávať a teraz už hlavný bod programu, kvôli ktorému som vlastne chcel robiť to video na začiatku, pretože mi došlo viacero komentárov k tomu poslednému videu, ktoré sa týkal spevov a našej liturgie. Imka mi píše, Ingrid Mária: veľmi by som sa potešila video venovanému slovenskej adaptácii gregoriánskeho chorálu, kde budú hlavne ukážky adaptácií, tak ako tu ku koncu tohto videa. Určite toho bude viacej, ale treba počkať, kým spravím trošku viacej práce na tom, na čo momentálne robím. Ak pôjdu veci dobré, tak myslím si, že to gro tej práce by malo byť hotové, čo sa hudby týka, čo sa spevov týka, malo byť hotové tohto roku. A možno, že potom bude trošku aj také zaujímavejšie spraviť nejaké také video, bude sa dať lepšie vybrať nejaká taká zaujímavá ukážka a podobne, takže určite sa ešte k tejto téme vrátim. Jozef Kaščák mi píše: v poslednej dobe ma veľmi oslovuje Gregorián, ale by som si pozrel, čo to viac, inak to LaTeX formátovanie je nejako voľne dostupné, plus tie noty sú cez nejaký plugin. A ešte sa ma niekto aj ďalší pýtal, áno, Martin Holly mi písal, že ešte niekto používa TeX. Áno, TeX sa používa a používa sa veľmi často, pravdu povediac, akurát, že v našich končinách nie je až taký veľmi známy. Pre toho, kto má nejakú tú Linuxovskú distribúciu, ako ja mám napríklad, používam Ubuntu, takže tu keď si na počítači dám, by som si dal napríklad v Ubuntu alebo v iných distribúciách na báze Debianu by som si dal sudo apt install techlife full a k tomu by som si možno ešte preinštaloval aj Parallel TK, aj by som chcel mať v dispozícii grafické rozhranie pre všetky tie manuály, ktoré sa tam nainštalujú práve s týmto. A ja používam teda TechMaker ako pekný software, ako GUI pre prácu s techom, tak tento jednoduchý príkaz mi vlastne nainštaluje kompletne všetko. Nebudem to samozrejme spúšťať teraz, lebo to mám nainštalované tak či onak. Samozrejme okrem toho TechMakeru, čo je pekné grafické rozhranie, sú k dispozícii ďalšie aplikácie a keď si človek pohľadá, tak nájde. Na iných operačných systémoch neviem, ako presne veci bežia, ale určite sa to dá nájsť na internete. Tieto záležitosti ako nie sú zase také nejaké nedostupné alebo podobne, takže každý, kto vie používať vyhľadávač, tak si ho nájde. No a čo je, keď spomínam ten vyhľadávač, tak dôležitá vec pre Gregorián zvlášť je rozšírenie, ktoré sa volá Gregorio Tech
ktoré keď si nechám nájsť, tak mi pravdepodobne vybehne hneď na začiatku. Už máme tu pomalý internet. No a máme tu Gregorio Project website. Keď si sem kliknem, tak tu nás sú všetky veci popísané, čo treba vedieť ohľadom tohto softvéru. Dôležitý je vlastne tento formát GABC, ktorý sa používa na zápis nôd a vlastne tu je všetko popísané. Všetko to, čo ste tam videli, tak je voľne dostupné bez akýchkoľvek problémov. Nič na tejto veci nepoužívam, absolútne žiaden platený softvér. Adrián Savo sa mi pýta, mohli by ste mi povedať niečo o gregoriánskom speve Dies Irae, obsah textu, váš názor a tak. No, Dies Irae je veľmi známy spev, veľmi obľúbený, hlavne teda v tých rôznych zhudobneniach a spracovaniach neskorších autorov. Veľmi známe je Dies Irae od Mozarta v Mozartovom Requiem. Dies Irae samozrejme pôvodne bola sekvencia ako súčasť omšovej liturgie. Momentálne teraz je Dies Irae sa nachádza v ofíciu v liturgii hodín. Je akurát rozdelené na 3 časti. Z tej pôvodnej dlhej sekvencie sú vlastne 3 hymny, ktoré sa môžu používať v posledný týždeň liturgického roka v liturgii hodín. Takže samotný text Dies Irae máme stále k dispozícii a stále sa môže spievať, akurát, že teda bol presunutý inde, nenachádza sa už v samotnej liturgii za zosnulých. Čo sa týka toho spevu ako obsahovo, tak je to veľmi sugestívny, veľmi silný text, ktorý je samozrejme ako, neviem, že ak by som povedal môj názor, mne osobne sa ten text ako veľmi páči práve kvôli kvôli tomu takému silnému náboju, ktorý tam je. Možno je to tak čosi, čo tak trošku možno dneska chýba, možno je škoda, že ten text, že Dies Irae sa už nepoužíva dneska sekvencia práve v týchto zádušných omšiach. Skôr sa tak snažíme buď prosiť za zosnulých samozrejme, alebo možno hľadiť na takú tú perspektívu práve čo to vlastne znamená, keď človek zomrie a tak ďalej a práve na tú perspektívu smrti a toho prísľubu zmrtvých stania, ktoré veríme. Ale to Dies Irae ešte dáva tej zádušnej liturgii taký ďalší prvok, že jednoducho osadzuje to tajomstvo smrti do oveľa širšieho kontextu, do kontextu práve tých posledných vecí, koniec sveta, posledný súd a tak ďalej. Čo jednoducho akoby tak ešte pridáva tomu taký ďalší rozmer. Mimochodom, prebásnený a upravený text Dies Irae máme aj v jednotnom katolíckom spevníku. Tak, myslím si, že dokonca je toho tu viacero tých spevov. Vysloboď od smrti 475, tu vidím, že sú tieto, ale v ten deň hnevu je priamo vybraný práve z toho Dies Irae, hoci tu sú len 4 strofy, je to pieseň číslo 476. Samozrejme celá tá sekvencia je oveľa dlhšia. A mne končí batéria, drahý môj. Vymením ju, alebo nevymením? Marek Matúšov mi píše, že som spravil preklep. Tieto veci sa ešte budú opravovať a všetko, takže... Výborné video. Chcel by som sa dozvedieť, píše Tadeáš Blunár, presné pravidlá spievania žalmov. Či je možné použiť aj iný nápev, ako je predpísaný gregoriánsky. Čo sa týka Gregoriánu... No dobre. Baterka došla, ale už tam máme druhú. Nikde nie je napísané, že žalmy sa musia spievať na nejaké gregoriánske nápevy. Akože v tomto smere ako neexistuje nejaký predpis. Samozrejme, že tie gregoriánske tónusy majú za sebou veľmi dlhú históriu, je to súčasť našej liturgickej tradície, takže to ich stavia do trochu špeciálnej pozície. Ale no... Čo sa týka samotných tých pravidiel, tak dalo by sa spraviť video, kde by som hovoril o tom, ako sa spievajú žalmy teda tým gregoriánskym spôsobom v latinčine a ako to funguje v tých slovenských adaptáciách, ktoré vlastne my používame teda. Podobne by som rád počul váš názor na výslovnosť v latinčine. To je tiež zaujímavá téma. Veľmi zložitá, veľmi taká zaujímavá vec zvlášť pre všelijakých filológov a podobne. My používame u nás na Sampore výslovnosť de facto taliansku. To má svoje, teda ono to vychádza z našej tradície, vlastne my sme to prebrali z Tínca a Tynecké opáctvo, ktoré teda v Poľsku je tiež v tomto smere trošku také zvláštne. Podobne ako my tu u nás na Slovensku, tak to sa prebralo z Belgicka a tak ďalej, čiže tam je istá tradícia, ktorá za tým je.
Treba povedať, že talianská výslovnosť latinčiny určite nezodpovedá, dajme tomu, tej pôvodnej historickej výslovnosti latinčiny. Rovnako tak tomu nezodpovedá ani erasmovská výslovnosť, ktorá je u nás na Slovensku zaužívaná bežne. Veľmi dobrý príklad v tomto smere je svätý Peter. Vo Svetom písme vieme, ako sa volá Peter, ako je nazvaný. Máme tam aj vyslovene napísané to známe meno Kéfas, ktoré je aramejské, no my ho poznáme samozrejme, Kéfas, hej. Celý problém je v tom, že v latinskom texte Svätého písma ho nájdeme napísaný s C-čkou na začiatku. Čiže v erasmovskej výslovnosti sa číta Céfas a v tej talianskej výslovnosti, ktorú používame, sa číta Céfas. Ani jedno, ani druhé nesedí. Môžete nájsť niektoré pokusy o rekonštrukciu práve takej tej pôvodnej stredovekej alebo starovekej výslovnosti latinčiny. Ono zvlášť také tie skupiny, ktoré sa venujú aj práve tým historickým spevom, ako napríklad sekvencia alebo dialogos alebo podobne, tak oni sa niekedy hrajú s tými takýmito výslovnosťami. Už nám zvoní na vešperu. Musím končiť. Budeme mať vešpery, ideme sa modliť, potom bude lekcia divína, potom ďalšie veci. Dúfam, že tento malý vlog sa vám páčil. Ak hej, nezabudnite dať palec hore a zatiaľ sa majte. Uvidíme sa pri ďalšom videu.